Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. V dnešnom videonávode si ukážeme, ako si uháčkovať tekvicového panáčika. Uháčkujeme si ho v takejto oranžovej farbe. Na tekvicového panáčika budeme potrebovať priadzu. Keďže je oranžový, tak som zvolila oranžovú priadzu Jan Art Jeans číslo 23. Túto priadzu budeme potrebovať na jeho telo, čiže na tekvicu, potom ďalej na ruky, nohy a nos. Na čiapku budeme potrebovať takúto zelenú priadzu, na hlavu a krk, ruky a nohy takúto béžovú. Ďalej na kvietok, stred kvietka budeme potrebovať tmavo žltú, na lupienky takúto svetlejšiu žltú, to je číslo 88. Potom na vyšitie úst budem potrebovať kúsok červenej priadze, na vyšitie obočia, myhalníc a na prišitie korálikov ako očí budem potrebovať čiernu niť na šitie. Ďalej budem potrebovať háčik. Doporučený háčik je 3,5, čiže som zvolila háčik, ktorý má takýto rozmer 3,5. Ďalej potrebujeme nožnice, tupú ihlu, potrebujeme pincetu. A ja ešte nakoniec do tekvice, alebo teda do brúška, budem potrebovať duté vlákno ako výplň. Uháčkovali sme 27 reťazkových očiek, reťazku si otočíme a budeme háčkovať do zadných očiek reťazky polstĺpiky. Prvý polstĺpik uháčkujeme do tretieho očka reťazky, čiže to je prvé, druhé, tretie. Máme prvý polstĺpik. Ďalšie polstĺpiky budeme už háčkovať do nasledujúcich očiek reťazky. Tuto máme druhé očko a druhý polstĺpik. Trošku sa to zle podoberá. Na začiatku máme tretí polstĺpik. Takto budeme pokračovať ďalej a urobíme si celkovo 25 polstĺpikov. Na konci pridáme dve reťazkové očka na otočenie práce. Sme na konci prvého riadku. Uháčkovali sme 25 polstĺpikov a dve reťazkové očka na otočenie práce. Prácu si otočíme a budeme pokračovať druhým riadkom. Druhý a ostatných 18 riadkov sa bude robiť rovnako. Budeme robiť polstĺpiky. Prvý a posledný polstĺpik sa bude robiť do očka, čiže uháčkujeme ho do očka pod dve nite. Ostatné, teda 23 polstĺpikov, budeme robiť za zadnú nitku predchádzajúceho polstĺpika. Za spomínanú zadnú nitku uháčkujeme 23 polstĺpikov a na konci posledný polstĺpik uháčkujeme do očka, čiže za obe nite. Pridáme dve reťazkové očka na otočenie práce. Stretneme sa na konci a uvidíme, aký bude výsledok. Sme takmer na konci druhého riadku.
Uháčkujeme si ešte posledný polstĺpik do očka, čiže za obe nitky. Pridáme 2 reťazkové očka a otočíme prácu. Takto budeme postupovať, ako sme postupovali v druhom riadku, v ostatných ďalších 18 riadkoch, čiže spolu takto vytvoríme 20 riadkov. Pokračujte ďalej a stretneme sa po 20. riadku. Uháčkovali sme 20 riadkov pod polstĺpikov. Vo výsledku máme kúsok pleteniny obdĺžnikového tvaru s plastickým vzorom. Teraz si oba konce pleteniny spojíme pomocou pevných očiek. Pod prvé očko budem viesť háčik, prevlečiem si neukončené očko cez neho, urobíme si jedno reťazkové očko, znovu vrátim háčik pod očko. Teraz nájdem zadnú nitku prvého očka, ale na druhej strane. Prevlečiem ju a dokončím pevné očko. Teraz budeme hačkovať ďalšie očko podobným spôsobom. Čiže idem pod 2 nite druhého očka, zadnú nitku druhého očka na druhej strane, prevlečiem cez ne priadzu a prevlečiem cez prvé očko, ktoré bolo na háčiku. A pokračujeme ďalej. Ideme zase ďalej, čiže pod 2 nite tretieho očka, pod zadnú niť tretieho očka na druhej strane a dokončím pevné očko. Takto vlastne budem pokračovať ďalej. Dokončím vlastne 25 pevných očiek. Ukončím prácu, odstrihnem priadzu a nechám asi 50 cm voľný koniec na uzavretie otvoru na jednej strane. Spojili sme oba konce pleteniny, nechali sme dlhší koniec nite a máme ešte kratší zo začiatku práce. Urobíme si 2 uzlíky a nimi ich spojíme. Teraz budeme otvor na jednej strane sťahovať pomocou ihly, do ktorej sme si navliekli dlhší koniec priadze. Teraz budeme to robiť takým spôsobom, že tuto vidíme taký stĺpec ako keby hladkých očiek. Mne pripomínajú hladké očka pri platení. Vidíme tu na takéto očko. Zo spodu si ho podoberieme a potom vedieme ihlu z vrchu teraz do takého istého očka. Potom zase zo spodu a z vrchu a takto ďalej zo spodu z vrchu. Týmto spôsobom stiahneme otvor na tejto budúcej tekvici. Takže znovu takto sa vrátim ako keby na začiatok. Dobre pritiahneme, nemusíme veľmi silou. Potom ešte budeme pokračovať tým, že vlastne si ten otvor ešte viacej stiahneme tak, že pôjdeme popod akoby tie hladké očka, ktoré sa nám vytvorili. Čiže tuto máme takéto hladké očko, tuto.
Dobre, takže máme uzavreté očka, uzavretý otvor. Tak tu si to ešte zauzlíme, aby to nikam neušlo. A necháme to takto vo vnútri. Teraz, keďže zvyšil nám celkom veľký kus nite, alebo priadze, tak necháme si ju vo vnútri, pretočíme si to, obrátime si to na druhú stranu. A máme jednu časť urobenú. Keď sa pozrieme, celkom pekne sa nám to spojilo. Vnútro tela alebo tekvice si vyplníme dutým vláknom. Teraz si pripojíme priadzu na hoci ktoré miesto. Zaistíme si ju, aby sa nám nevyvliekla, čiže si ju zauzlíkujeme na 2 uzlíky. A znovu vlastne stiahneme otvor na druhej strane takým istým spôsobom, ako sme to robili na prvej. Čiže zase si podoberieme tieto očka najskôr zo spodu, z vrchu, zo spodu. A stiahneme. Nemusíme to robiť silou, lebo keď to potom opakujeme ešte druhý, tretí krát, tak sa to stiahne celkom pekne. Čiže takýmto istým spôsobom vlastne budeme pokračovať ďalej, kým si neuzavrieme otvor. Máme stiahnutý otvor na druhej strane. Teraz sme si priadzu vyviedli do priehlbinky medzi ako keby stĺpce hladkých očiek. Tuto vidíme jeden stĺpec, druhý stĺpec. Teraz budeme postupne formovať jednotlivé časti tekvice, a to stiahovaním. Urobíme to takto, že budem viesť vlastne ihlu popod každé druhé očko. V priehlbinke. Dostanem sa do stredu, stiahnem to poriadne, pichnem úplne do stredu a teraz si prepichnem vlastne celú tekvicu až po začiatok, ktorý máme tuto na tomto konci. Teraz ešte tak dobre pritiahnem. A vlastne teraz sa posuniem ďalej, tak aby som mala zase takéto 2 stĺpce a do tejto priehlbinky ďalej. Čiže tuto budú 2 takéto stĺpce hladkých očiek a tu mám ďalšiu priehlbinku. A znovu popod každé druhé očko pôjdem ďalej. Áno,
Tak tu pôjdem ďalej a vytvorím si vlastne ďalšiu časť tekvice. Celkovo bude tých častíc častí bude 5. Takto vyzerá tekvica po stiahnutí a rozdelení na 5 častí. Teraz tento koniec už len schováme vo vnútri a na druhom konci odstrihneme. A telo tekvice je hotové. Teraz si uháčkujeme telo a krk tekvicového panáčika. Urobíme si magický kruh. No, urobíme si jedno reťazové očko. A teraz do kruhu urobíme 6 krátkych stĺpikov. Máme 6 krátkych stĺpikov. Koniec priace stiahneme. A teraz použijeme kúsok priadze kontrastnej farby na označovanie riadkov. Pretože budeme háčkovať po špirále, to znamená, že nebudeme ukončovať riadky spájaním pomocou pevných očiek. Tak, teraz máme druhý riadok. Do druhého riadka budeme háčkovať do očiek predchádzajúcich, teda krátkych stĺpikov, po 2 krátke stĺpiky. Čiže budeme priberať očka. 1, druhý. Ešte urobíme ďalší, takto 1, druhý. Čiže takto budeme pokračovať, kým nebudeme mať v riadku 12 krátkych stĺpikov. Sme na konci druhého riadku. Zabudla som vám ešte povedať, že vlastne sme zmenili farbu priadze na krémovú. V treťom riadku budeme háčkovať do jedného teraz očka krátkeho stĺpika po 2 krátke stĺpiky a do druhého nasledujúceho očka 1 krátky stĺpik. Červenú priadzu si preložím znútra von. No a budem háčkovať teraz do prvého očka 2 krátke stĺpiky, do druhého očka 1 krátky stĺpik a takisto znovu do toho istého očka 2 krátke stĺpiky a do nasledujúceho 1 krátky stĺpik. Budeme takto pokračovať ďalej, kým budeme mať 18 krátkych stĺpikov v riadku. Sme na konci tretieho riadku, začneme robiť štvrtý riadok. Znovu budeme pridávať očka, a to takýmto spôsobom, že do prvého očka, do jedného očka a do toho istého očka pridáme po 2 krátke stĺpiky a do nasledujúcich 2 očiek dáme po jednom krátkom stĺpiku. A znovu do jedného očka 2 krátke stĺpiky a do nasledujúcich 2 očiek po jednom krátkom stĺpiku. Na konci riadku budeme mať 24 očiek
a stretneme sa na začiatku vlastne 5. riadku. Sme na začiatku 5. riadku. V tomto riadku ešte budeme pridávať očka. Takže do prvého očka uhačkujeme 2 krátke stĺpiky a do nasledujúcich 3 uhačkujeme po 1 krátkom stĺpiku. Áno, teraz do nasledujúceho dáme zase znovu 2 krátke stĺpiky a do nasledujúcich 3 uháčkujeme po 1 krátkom stĺpiku. Spolu budeme mať 30 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na konci 5. riadku. Sme na konci 5. riadku. Uháčkovali sme spolu 30 krátkych stĺpikov. 6. až 11. riadok budeme háčkovať rovnako, čiže do každého očka predchádzajúceho stĺpika budeme háčkovať po 1 krátkom stĺpiku. Takže v riadku vlastne budeme mať vždy po 30 krátkych stĺpikov. Tým, čo sú začiatočníci, doporučujem, aby si vždycky po každom riadku spočítali počet krátkych stĺpikov. Takže háčkujeme rovnako 6. až 11. riadok a stretneme sa na konci 11. riadku. Uháčkovali sme 11 riadkov. Riadky si môžeme ľahko spočítať. Keď si všimneme, vytvára sa nám takáto špirálovitá kresba. Takže tuto, kde mám červenú priadzu, tak tu mám 1. riadok, 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11. Čiže mám 11 riadkov. Teraz nasleduje 12. riadok. V 12. riadku budeme uberať očka. A to takým spôsobom, že najskôr si zháčkujeme 2 krátke stĺpiky spolu cez prednú nitku. Takže vložím si háčik pod prvú prednú nitku prvého krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku. Teraz pod druhú prednú nitku druhého krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku. Prevlačiem cez tie 2 nitky priadzu a prevlačiem ju znovu cez 2 nitky alebo 2 slúčky. Teraz pokračujem ďalej. Budem do 3 nasledujúcich krátkych stĺpikov predchádzajúceho riadku robiť po 1 krátkom stĺpiku. A znovu uberieme očka, čiže zháčkujeme 2 krátke stĺpiky cez prednú nitku. Takže odoberieme prvú prednú nitku prvého krátkeho stĺpika, druhú prednú nitku druhého krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku. Prevlačieme cez 2 nitky priadzu a prevlačieme znovu cez 2 nitky. A vytvoríme vlastne z 2 krátkych stĺpikov 1. No a do nasledujúcich 3 krátkych stĺpikov predchádzajúceho riadku urobíme po 1 krátkom stĺpiku. Na konci 12. riadku budeme mať 24 krátkych stĺpikov. Sme na konci 12. riadku, začneme robiť 13. riadok. V 13. riadku budeme znovu uberať. To znamená, že zháčkujeme prvé 2 krátke stĺpiky za prednú nitku. A urobíme po 1 krátkom stĺpiku nasledujúcich 2 krátkych stĺpikov predchádzajúceho riadku. A znovu uberieme. To znamená, že zháčkujeme 2 krátke stĺpiky
za prednú nitku a do nasledujúcich dvoch očiek stĺpikov predchádzajúceho riadku urobíme po jednom teda krátkom stĺpiku. Takto to budeme vlastne opakovať až na koniec riadku a budeme mať na konci 18 krátkych stĺpikov. Sme na konci 13. riadku, nasleduje 14. V 14. riadku budeme uberať očka znovu, čiže najskôr si začkujeme krátke stĺpiky za prednú nitku. Do nasledujúceho očka urobíme jeden krátky stĺpik a znovu hačkujeme 2 krátke stĺpiky za prednú nitku. A urobíme krátky stĺpik do nasledujúceho očka. Takto ešte budeme vlastne 4 krát pokračovať a na konci riadku budeme mať 12 krátkych stĺpikov. Sme na konci 14. riadku. V riadku máme 12 krátkych stĺpikov. Teraz si pridáme výplň. Na výplň budem používať pinzetu. Keďže to je menší otvor, tak sa mi osvedčilo používať pinzetu. Ak to budeme mať hotové, tak si povieme, že čo urobíme v ďalších nasledujúcich riadkoch. Sme na konci teda 14. riadku. Hlavička, ktorá nám vznikla, je vyplnená. Výplne dávame toľko a utlačíme ju tak, aby nám nepresvítala cez očka a zároveň, aby sme mali pevnú hlavičku. Teraz budeme pokračovať ďalšími riadkami. V 15. až 17. riadku budeme háčkovať rovnako. Do každého očka krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku uháčkujeme po jednom krátkom stĺpiku. To znamená, že na konci každého riadku budeme mať po 12 krátkych stĺpikov. Vlastne teraz budeme formovať krk tekvicového panáčika. Sme na začiatku 18. riadku. V tomto riadku budeme háčkovať takže budeme ešte pridávať očka a to, že do očka jedného krátkeho stĺpika pridám dva krátke stĺpiky a do nasledujúceho urobím jeden krátky stĺpik. A zasa urobím 2 krátke stĺpiky do toho istého očka nasledujúceho a do ďalšieho nasledujúceho jeden krátky stĺpik. Takýmto spôsobom si uhačkujeme 18 krátkych stĺpikov v poslednom 18. riadku. A krk vlastne budeme mať hotový. Ešte si ho potom vyplníme výplňou. Krk je vyplnený. Ešte si spojíme riadok, teda prvý a posledný krátky stĺpik pevným očkom. To znamená, že urobíme si pevné očko vlastne do prvého krátkeho stĺpika. Vytiahneme priadzu. Necháme si taký dlhší koniec, takých 50 cm na prišitie hlavy k telu. No a ešte si zmeriame asi, akú má výšku hlavička s krkom. Vyzerá to takto asi, že bude mať približne takých 6 cm. Čiže výška hlavičky s krkom je asi 6 cm. Teraz si prišijeme koráliky k hlave namiesto očí. Špendlíkom som si vyznačila, kde teda umiestnime prvé oko. Budeme ho vlastne umiestňovať do 8. riadku, čiže keď si odpočítame, tu máme 2, 4, 6, 8. Taký rozostup medzi očami by boli 3
3 očka, čiže tuto by sme dali 3 stĺpiky. Takto. No, tak a teraz takto by sme mali umiestnené oči. Teraz si navlečieme na ihlu šiaciu niť, čiernu šiaciu niť a vezmeme si korálik. Tú niť najskôr prevlečieme, ja to takto robím z boku, čiže to umiestníme tu, vyberieme si to, čiže tuto by som mala prvé oko. Tú niť, ktorú mám navlečenú na ihle, je asi taký 50 cm a je dvojmo. Áno. Teraz beriem si korálik. Nájdem si na ňom dierku. Dobre, takže máme. No a pichnem ho z druhej strany a sa vrátim naspäť. Ešte raz, aby som si ho tam pripevnila, aby sa mi nehýbal. Vrátim sa znovu naspäť. Vždy to robím okolo toho jedného stĺpika. Dobre, teraz to mám takto dobre stiahnuté. A ideme na ďalší. Tak, no teraz to si vyberieme. Vezmeme si ďalší korálik. A tiež musíme najskôr nájsť dierku, tu je, dobre. No a prišijeme ho zase okolo tohoto stĺpika, ako keby sa vrátime naspäť. Znovu pichneme dovnútra korálika. Takýmto spôsobom to tam prišijeme, aby nám to dobre držalo. No, keď sa s tým aj hrajú deti, aby to náhodou potom sa nejakým spôsobom neodtrhlo. No, teraz si urobíme si teraz myhalnice, teda tieto budeme robiť takýmto spôsobom. Takto. Ja to takto ako keby obtočím okolo tohto korálika a pichnem to tuto kdesi. Vrátim sa naspäť. Tak. A ešte raz. No a ešte urobím ako keby takúto myhalničku. Môžem tiež dvakrát prejsť. No a ešte sa spraví obočie. Tak, nejako takto. Tuto dáme obočie. No a teraz môžem pokračovať. Vlastne takisto obočím. Pôjdeme tuto hore. No, trošku tak vyššie. Akože zrkadlovo, aby to bolo. Takto.
Tak, nejako. No a toto dáme, teraz tu bude klesať tuto dole. Ešte tuto do očného kútika, ako keby. Tak si dáme, skúsime vyšiť tú myhalnicu. Čiže obočie mám, trošku ho uvoľním, aby mi tam tak nebolo. Také, dobre, také trošku voľnejšie nech je. No a tuto zase sa, tady si spravíme myhal ako keby kontúru toho oka. Takže ja to vyšívam takýmto spôsobom. Niekedy sa s tým ešte bavím, alebo kým vôbec prídem na to, ako to budem robiť. No a takto nejako. Tak, no ešte tu raz môžeme dať, ako keby takúto myhalničku spravíme. No a vrátime sa, odkiaľ sme vyšli. No a tuto v tejto časti to potom zauzlíme. Tie dva konce, ktoré tam máme, sa zauzlia. Toto si odstrihneme. Kúsok si odstrihneme a necháme to schovať vo vnútri. Pomocou háčika to vezmeme dovnútra. No takto nejako vlastne pracujeme, teda vyšívame. Toto si tu ešte pouvoľníme viac. No a to by malo byť hotové. Ešte si vyšijeme ústa. A potom prišijeme nos. Uhačkujeme si nos, urobíme si magický kruh. Dobre, teraz jedno reťazkové očko. No a urobíme si do kruhu 6 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a túto priazu pritiahneme a do prvého, teraz spojíme to posledný a prvý krátky stĺpik pomocou pevného očka. Ja si pomôžem opačnou stranou háčika. Tu mám trošku menší háčik, asi 2. No a spojím ho potom pevným očkom. Urobím ešte jedno reťazkové očko, vytiahnem priadzu asi tak na 15 cm, odstrihnem a tento kúsok priadze vlastne použijeme na prišitie nosa k hlave. Teraz si prišijeme nos, dáme ho o riadok ako keby o 2 riadky nižšie, tuto presne do stredu tohto stĺpika. No a pomocou ihly, do ktorej mám navlečenú priadzu, to prišijeme. Čiže takýmto nejakým spôsobom to budeme prišívať.
Tak a nos je hotový. Teraz si vyšijeme ústa. Takže zo spodu si pichnem ihlu asi takto do 2 stĺpiky od nosa. Teraz prejdem cez tento jeden stĺpik skrz. Takto. A cez tieto 3, raz, 2, 3. Vrátim sa naspäť. A teraz tu zase by som mala 2 stĺpiky na tejto strane. Takto nejako. No a vrátim sa naspäť dole. Ešte si to trošku tak poupravujem. Toto dole si to spojím na uzlík. Zauzľujem si to. A odstrihnem kúsok. Dobre. Tieto konce nechávam vo vnútri. Ono to potom budeme prišívať ku brúšku, alebo teda k tej tekvici. Takže sa to všetko schová a vlastne si ušetrím kúsok výplne. Teraz krk prišijeme k brúšku alebo k telu tekvice. Tu nám ešte vznikla taká priehlbinka, do ktorej som doplnila výplň. Takýmto spôsobom som prišpentlila krk k tekvici. Ešte tuto pridám nejaký špendlík. No a budem takým istým spôsobom, ako som prišívala vlastne nos, tak budem prišívať aj hlavu. Takže nebudem to robiť síce na kameru, ale ukážem vám potom výsledok. Takto vyzerá panáčik po prišití hlavy s krkom. Ešte sa to nepodobá na panáčika, ktorého sme ukazovali na začiatku. Skôr to vyzerá ako taký červík. Pokračovanie bude v druhej časti videonávodu.